Ahojte, chcem dneska povedať niečo z môjho života. Odvtedy, ako pracujem na klinike fyzioterapie, som tu zažil veľa zážitkov, veľa rôznych ľudí som stretol a naučil som sa tu vnímať viac seba, svoju hodnotu a to, že mám najväčšie bohatstvo v sebe. A tým najväčším bohatstvom je zdravie. A to, že dokážem chodiť, to, že dokážem robiť rôzne činnosti rukami, že dokážem dýchať normálne. To najväčšie bohatstvo máme fakt v sebe. To, že sme zdraví. Bo stretávam sa to s viacerými ľuďmi, ktorí nevedia chodiť, nevedia rukami robiť činnosti, nevedia dokonca ani dýchať, len s prístrojmi. Takže keď už budeš rozmýšľať nad svojím životom negatívne, tak si spomeň na to, čo už máš. Pretože môžeš o to prísť. Môžeš aj nemusíš. Prajem ti krásny deň, ak sa ti video páčilo, môžeš mi zanechať srdiečko alebo koment.